Záujem o verejný priestor, občianska angažovanosť a posilňovanie komunity. To sú heslovité výzvy občianskej iniciatívy Vnútroblok a my sa dnes o nich budeme zhovárať s jej členkou Sandrou Štaselovou. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Ďakujem, že ste zavítali ku nám do štúdia. Na úvod si predstavme Vnútroblok. Kedy toto občianske združenie vzniklo a prečo vlastne? Združenie sme založili v 2012, v roku, kedy sme sa s manželom vrátili zo zahraničia. A založili sme ho z takej chuti na nejakú angažovanosť alebo trochu aj z frustrácie, z tej takej neaktivnosti, ktorá bola okolo nás. Ja som študovala na Slovensku architektúru a vnímala som veľmi kriticky, akým spôsobom sa oddeluje tematika verejných priestorov, ako sa izoluje na tých akademických pôdach a samosprávnych pôdach, ako vlastne nerezonuje medzi takými normálnymi ľuďmi, používateľmi toho verejného priestoru. Takže zakladali sme OZ-ko iba s takou chuťou niečo robiť v tejto oblasti. Mm-hmm. Trošku ste ma tak predbehli, lebo mala tá ďalšia otázka smerovať práve k tomu, že kde figuruje občianska angažovanosť v porovnaní s nejakými kompetenciami štátu či samosprávy? Je tu nejaká synergia, alebo máte pocit, že každý si to robí nejak po svojom? Mm-hmm. Tak občianska angažovanosť je veľmi široký pojem. Mm. Vlastne aj tá, akékoľvek organizácie, ktoré sa pohybujú v tomto poli tretieho sektora a občianske združenia, tak majú veľmi široké spektrum pôsobenia. My sme špecificky tým, že naozaj sa zaoberáme tým verejným priestorom a teda nie len jeho fyzickou podobou, aj keď hlavne tou fyzickou podobou. A myslím, že v tejto polohe má občianska angažovanosť veľký význam, pretože vnímame ako verejný priestor, ako nejakú takú tú arénu demokracie, o ktorých, keď nie je záujem o verejný priestor, tak vlastne často to prepadá do také hlbšieho nezáujmu o tie veci verejné. Mm-hmm. Takže vnímame to ako naozaj taký segment alebo takú tému, kde je veľmi vhodné, keď ľudia vlastne zakladajú, inštitucionalizujú, zakladajú OZK alebo sú neformálne iniciatívy a jednoducho zaujímajú sa o ten priestor okolo nich. Fajn. Čo všetko robí občianske združenie Vnútroblok? Tak ak mám byť úplne úprimná, momentálne sme už niekoľko rokov v takom útlme, odkedy mám deti a prácu, tak je to také naozaj veľmi voľnočasové. Ale vlastne od začiatku tá poloha bola taká, že sme chceli robiť nejaký, v našom voľnom čase, v mojom a manželovom voľnom čase, sme chceli vymyslieť nejaké projekty, v ktorých by sme sa spojili so zaujímavými ľuďmi a ktorými by sme reagovali na tieto témy, o ktoré nám ide, teda o nejaké mestské spolunažívanie, komunity, verejný priestor. A takým projektom, ktorý najviac zarezonoval a ktorého sme sa chytili, je projekt Mobilné záhrady, ktorý sme začali robiť v 2013 roku. A odvtedy sme založili alebo spolu založili, tuším, že to je 6. záhrada, ktorú tento rok zakladáme. A tak počas víkendov a podvečerov zakladáme komunitné záhrady. Čo to znamená komunitná záhrada? To je tiež široký pojem. Náš projekt Mobilné záhrady je špecifický tým, že hľadáme nevyužívané priestory, aby dočasne mohli byť tieto priestory využívané ako záhrady susedské. Dočasne znamená, že častokrát tie nevyužívané priestory sú z nejakého viac či menej objektívneho dôvodu nevyužívané a ich majiteľ sa stráni toho, aby tam alokoval nejakú trvalú funkciu. A mobilná záhrada je vlastne komunitná záhrada, ktorá je celá, je všetka tá infraštruktúra je jednoducho prenosná, premiestniteľná. No a toto umožňuje, že obsadzujeme priestory, ktoré sú inak prázdne, takže nezaberáme žiaden verejný priestor, neoplocujeme niečo, čo bolo predtým voľné a prinášame teda život niekde, kde život dovtedy nebol a prinesieme ho takým spôsobom, že komunikujeme so susedskou komunitou okolo, že poďte to s nami robiť. Že vlastne my nie sme nejaká skupinka z vonkajšku, ktorá príde založiť záhradu niekomu inému, ale vlastne potrebujeme tých susedov samotných, aby nám s tým pomohli. Tak ja to skúsim tak preložiť do takého každodenného života, že to, že bývam v paneláku, ma nemusí odradiť od toho, aby som mala nejakú záhradku, o ktorú sa budem chcieť starať. Takže sa dívam z okna, je tam nejaký vnútroblok a ja si poviem, že tam chcem mať, neviem, 3 astry a 4 mrkvy, dohodnem sa so susedov a idem do toho. A v princípe aj takto to môže fungovať. Nie je to úplne ten druh záhrad, ktorý robíme my. Ale áno, veľmi povzbudzujeme ľudí, aby boli aktívni týmto spôsobom, ale v princípe to, čo robíme my, je, že nájdeme nejaký priestor, ktorý dovtedy bol neprístupný, nejaký nefunkčný, z nejakého dôvodu oplotený, nepoužívaný a dohodneme sa s majiteľom toho priestoru, aby nám ho prenajal dočasne, kým ten priestor nepoužíva.
A potom tam spoločne potom informujeme o tom susedov, ktorí bývajú okolo, že dobrý deň, tuto vo vašej štvrti ideme zakladať záhradu, ak chcete byť pri tom, pridajte sa. A pridajú sa a založíme spolu záhradu. Ešte raz sa vrátim do optiky tej obyvateľky, ktorá má možno že takýto nejaký sen alebo ambíciu. Je to komplikovaný proces? V súčasnosti to nie je jednoduché. A posledné roky pracujeme na tom, aby sme vytvárali tie precedenty spolupráce so samosprávou, aby to bolo jednoduchšie. Fajn, ale nie je to science fiction. Nie. Vy pracujete aj pre novo vzniknutý Metropolitný inštitút v Bratislave. Prečo vznikla táto organizácia? Aké sú vaše úlohy? Možno ako sa to aj prelína s vašou prácou či skúsenosťou práve z OZ Vnútroblok? Ja neviem, či som úplne vhodný hovorca. neviem, či zodpoviem túto otázku úplne relevantne a dobre. Ja pracujem na útvare tvorby mestských priestorov. A teda konkrétne moja agenda sa týka rekonštrukcie, revitalizácie verejných priestorov, námestí, uličných koridorov. A takže skvalitňujeme verejné priestory v Bratislave. Metropolitný inštitút je vlastne veľká, potenciálne veľmi dôležitá veľká organizácia, ktorá zatiaľ je iba tak v plienkach, že vlastne sme taký, v takej zakladajúcej sa fáze. Nefungujú ešte všetky tie oddelenia, ako by mali, ale rozbiehame sa a vlastne Metropolitný inštitút v budúcnosti bude nositeľom takých tých dôležitých strategických dokumentov. Keďže vývoj Bratislavy za posledných 30 rokov ako keby bol skôr viac než vlastnými strategickými dokumentmi diktovaný tým, ako postupoval stavebný rozvoj a ako vlastne developeri stavali a rozvíjali tú Bratislavu a vlastne Metropolitný inštitút je takou snahou o zobratie si týchto kompetencií späť domov. Rozumiem. Plánovaný projekt vášho občianskeho združenia na Hálovej, o čo ide? Vznikne tam nová záhradka? Pred dvomi rokmi nás kontaktovala jedna dáma, Lenka, ktorá býva na Hálovej ulici. A povedala nám, že má pod oknami prázdny školský dvor, na ktorý sa už roky pozerá, že má malé deti, má nejakú kapacitu voľnú a že chcela by tam založiť záhradu, aby sme jej s tým pomohli. A potom sme vlastne dva roky komunikovali s majiteľom pozemku, ktorý je mesto. Komunikovali sme aj s riaditeľkou školy, vedľa ktorej je tento školský dvor. A dohodli sme sa, máme momentálne zmluvu, máme dohodu s riaditeľkou, máme zmluvu s mestom, máme financie a vlastne na tomto dvore po dvoch rokoch konečne zakladáme tú záhradu. Kedy sa môžeme, teda na čo sa momentálne môžeme tešiť, že kedy budú vidieť nejaké prvé výsledky tohto projektu? Na začiatku marca máme prvé stretnutie so susedmi práve v škole. Vlastne ak by ktokoľvek mal záujem sa k nám pridať, tak je srdečne vítaný. Myslím, že tie dátumy sú 9. a 11. marca, tuším je to pondelok a streda. O 6. večer na strednej priemyslovke, čo je na Hálovej ulici. Viac informácií je na našom Facebooku. Vtedy sa stretneme so susedmi a vlastne chceme im predniesť taký nejaký hrubý zámer nášho projektu, čo tam chceme spraviť. Chceme počúvať ich feedback a rozprávať sa s nimi o tom, že vlastne ako oni si vedia predstaviť túto záhradu. A v priebehu marca a apríla tú záhradu samotnú postavíme. Vlastne tie záhrady robíme sami, že vlastne príde nám kopa zeminy, kopa dreva a my to dáme dokopy. Takže verím, že v apríli, v máji už tam bude niečo rásť. Výborne. Aké sú reakcie susedov, keď sa niečo také začne diať? Aké máte skúsenosti? Môže byť ten feedback aj negatívny? Samozrejme, môže byť negatívny a ten je tiež veľmi, veľmi užitočný a veľmi dôležitý pre nás. Ľudia sú niekedy skeptickí, boja sa vandalizmu, hlavne vandalizmu, pretože väčšinou ideme na také priestory, ktoré sú práve tou prázdnotou, sú atraktívne pre ľudí, ktorí majú radšej to, že je tam tma, že sa tam nič nedeje. Ale moje skúsenosti sú hlavne pozitívne. A to už sme mali záhrady naozaj vo všelijakých lokalitách, ktoré boli aj z hľadiska toho vandalizmu niekedy komplikované. Ale myslím si, že to všetko sú len problémy, ktoré v konečnom dôsledku tú záhradu posilnia. Že je fajn, keď susedia môžu spoločne riešiť aj nejaký problém. Vy ste spomínali, že vaše občianske združenie Vnútroblok kontaktovala práve pani Lenka, ak si správne spomínam. Takže to začalo na konkrétnom človeku. Ako môže každý z nás prispieť k budovaniu komunity? Čo môžem urobiť? Komunita je tiež veľmi široký pojem. Ak sa rozprávame o... Napríklad ja sa cítim, že patrím do komunity mojich kolegov, cítim sa, že patrím do komunity mojich kamarátov. Skúsme to zúžiť na ten kontext, keď sa rozprávame o tých susedských komunitách, tak myslím naozaj, že každý deň sa treba pozerať okolo seba, zdraviť sa so susedmi, spýtať sa, či niečo nepotrebujú, robiť také tie small talky, neviem, ako to preložiť do slovenčiny a cítiť sa dobre v svojom susedstve. Cítiť sa, že ten priestor, v ktorom žijem, je aj môj priestor a ja ho vlastne vytváram aj, spoluvytváram tými sociálnymi vzťahmi,
ktorých som aktér. Máte pocit, že aj samospráva, napríklad mestské časti, už povzbudzujú ľudí naozaj k takémuto aktivizmu, čo sa týka zlepšovania susedského spolunažívania prostredia a zlepšovania životných podmienok? No, myslím si, že v rámci nejakých takých rozumných intencií, ako je to taká komplikovanejšia aktivita, je ťažké umelo vlastne stimulovať takéto veci z pozície samosprávy alebo nejaké organizácie, ale myslím si, že veľmi užitočnú robotu v tom robia materské školy, ktoré často majú veľmi šikovné riaditeľky a učiteľky, ktoré vlastne budujú ako keby tie komunity tých rodičov, ktorí vlastne aj sa venujú tomu priestoru okolo seba. Ja žijem v Novom meste a tam sú relatívne časté brigády vlastne upratovacie a to tiež vnímam ako niečo také milé extra, čo môže tých ľudí zoznámiť. Často rodičia tých detí sú susedia a vlastne nevedia o tom, že sú susedia, až skrz tie deti sa takto zoznámia. A myslím si, že komunitné záhrady sú tiež akoby jedna forma aktivít, ktorá môže mať podporu samosprávy a zároveň môže tých susedov zblížiť a ubrať trochu anonymity takého toho mestského panelákového prostredia. Ja mám taký pocit teda z informácií, ktoré pravidelne publikujeme v našej televízii, že práve sa snaží aj samospráva toto prostredie trošku stimulovať, že sú rôzne minigranty, ktorým povzbudzuje ľudí k takej nejakej aktivnosti, proaktivite. Ale teda je to na každom z nás. Chcete ešte na záver nejak apelovať na občanov nejakej našej obyvateľov nejakej mestskej časti? Tak určite apelom na všetkých obyvateľov Bratislavy, že ak vidia nejaký priestor na zlepšenie v svojom okolí, nech určite sú aktívni, kontaktujú susedov, kontaktujú samosprávu, nech skúsia s tým niečo urobiť. Často je to taký boj s veternými mlynmi, ale určite sa to opláca. Teda ak niekto by mal záujem založiť komunitnú záhradu, tak určite nech to nevzdáva a nech ide do toho. A vlastne v priestore Petržalky my tento rok sa budeme snažiť mapovať priestory, ktoré budú vhodné na to založenie záhrady. Budeme mapovať ľudí, ktorí by chceli zakladať záhradu. A teda zatiaľ my sme taký ten komunikačný styčný bod, takže určite nech nás kontaktujú. Držím a palce, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne. Milí diváci, našou hostkou bola Sandra Štaselová z občianskeho združenia Vnútroblok.